Piči, ale tie skaly sa netako tuľajú. Zle. Rovno na betón. Na betón mu rovno jeblo. Boha, ten vyletí teraz. Ty kokot! Čo si mu tam tak lepká? Konárik môj, no. Ľubo! Opačný a cuvni! Choď ešte tak raz! ako ideš, poď, neboj sa! Tak môžeš! Oj, do piče, ty. Aby sa nechytil. To čo tam sú na tejto? Tam je to mu teklo riadne. Prečo musím doplňať? Nemala ty to? No i on sa bál, že mu dojde benzín. A jeho tam dáva furt do piče. Lebo má uzávierky, vieš, to preto. A jemu leje, ty kokot, ti síka z tej nádrže. Teraz keby si tam... Mám to tam pomokry. Poď, neboj sa! Čuješ? Tak, plný, cúvni si trocha. A tu potroška. Nech na prednú závierku. Normálne, nepridávaj moc. Predek zapni. Tú závierku, prednú. Ale radšej nech sa len vytočí, to potom tam má Pecka. A ide. Jakov Krista tam. Čo spravil? Rozjebal ti to. Také ako má práv na tej časovky vieš, hej? Sporlite? Vybehniem tam hore? Pekne. Má tam vyhrebovú jamu a je to v pič. Ale možno aspoň ťa nehodí potom, keď nehodí teda tu... Zadek ti neťahá.